Pochválený buď Ježiši Maríne meno v týchto dňoch sviatočných dnech je pozdravený. No celé kresťanstvo v týchto dňoch sa chystá osláviť pamiatku narodenia Krista. Tú krásnu príhodu narodenia Jeho chcem vám tu povedať podľa Písma Svätého. Kde sa toľko bavíš, drahý môj Fedore? Už ťa dávno hľadám tu po celom dvore. Že som sa dnes neskoro vrátil do domu, hej, nie sa ho, nečudu sa tomu. Pretože to, čo som dneska videl, už na svete nikdy viac vidieť nebude. A čo si to videl takého? A zda si videl draka nejakého? Poď, sadni si na zem a dávaj dobrý pohľad. Najprv ti porozprávam, potom mu stihovať. Keď som napojil stádu na salaši, počujem po doline akési hlasy. Kde len aká ide z cudzých krajov cesta, po každej sa hranie ľud do nášho mesta. Keby si to len videl, bratku, čo to toho bolo? A veru i 100 000, snáď nepovie málo. A nevieš ty ohľady akého, tí cudzinci idú do mesta našeho? Vítaj, Beniami, porozprávaj nám, čo si videl a počul nové. Keď som so stádom z vrchol išiel dole, prezeral som stadial betlehemské pole. V tom môj pes zaštekne a ja sa obzriem, dvoch pocestných ľudí k sebe kráčať zazriem. Idem im oproti, radujúc ich vítam, čo by si žiadali, slušne sa ich pýtam. Ukáž nám, ukáž si mu, milý, v Betlehemu cestu, bo sme poblúdili. My sme z Nazaretu, rodom Galilejci, na rozkaz císara, prišli sme sem všetci. Hej, čas je ale, bratia, aby sme uspali, po denných prácach na odpočinok sa dali. Pravdu máš, bratku Fedore, čas už je spaniu, ale najprv dajme vľúcne vďaky Pánu, aby nás ochraňoval od všetkého zlého a spali pod ochranou Jeho. Glória, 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 in excelsis Deo. Či spočul, bratku, tie ľúbezné hlasy, čo bolo počuť tu na salaši? Spí, bratku, v pokoji, to sa ti len smýva, abo sa k nám dárky kohút rozdýva. Kto by ti tu spieval teraz o polnoci? Ten zlý duch nemá nad nami žiadnej moci. Ja sa tiež žiadneho ducha nebojím, ale ver mi, bratku, za to dobre stojím, že som ten spev počul, že som ešte nespal a aké si svetlo na nebi som videl. No len ľahni, bratku, nechaj spať druhého. Vstávajte, posteli, veľte sa hor, a kako to za zraky javia sa na nebi. Nikdy som nevidel, jak som starý, na nebi vysokom také žiary. Či som nemal pravdu, že som počul tie spevy na salaši? O, veru, bratku, bol na uši vlastne, počul som spievať nebeských duchov hlasne. Choď pozri, Beniamin, veď ty si taký smelý. Čo je tu za žiare v nej, Betlehem celý? Keby nám dostávala, vlh sa chcel dobíjať, tomu by sa išiel do očí podívať. Toho by sa nebal, lebo nemá krídiel, ten je však s krídlami, ktorého som videl. Čo sa ma bojíte a trasiete sa? Hľa, veľkú radosť prináša vám z neba. Pospiechajte teda rýchlo k Betlehemu a dajte vo spolu čest a chválu jemu. Poďme teda pozrieť sa na tie divné veci, ktoré sme zrozumeli z anielských rečí. Vezmeme do hrnca mlieka teplého, živčici i syra pre matku jeho. Dobrý pastier sa narodil, vy ovečky vyslobodil. Pri betlemskom salaši radujme sa, veselme sa, balasi. Ježiško, s pokorou k Tebe prichádzame, my bierni pastieri ťa tu vítame. Čas príchodu Tvojho na zemi, buď od nás všetkých zvelebený. Milý Ježišku, Tvoja poníženosť nech nás všetkých nebesiam vyvýši, nech sa Tvoja radosť získa v nebeskej ríši.
Ježišu, ja ti dám do daru tieto chlebíky, daj nám za nich chlieb a život Bože veľký. Ja ti dám hrudu syra, aby ťa vychovala matka Mila. A ja, starý, čo ti mám dať, keď ja mám už len na hrob čakať? Keď som sa ťa už dočkal, milý Jezu Kriste, darujem ti k daru srdce čisté. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko sní. Krátky, aby svetlo Božie svietilo, len dobro sa rodilo. Plnú stajňu krásnych koní, zvonec na veži už zvoní. V srdci láska, radosť kvie v tieto Božie Vianoce. Čujte nás, my novinu vám nesieme, že Kristus narodil sa v Betleme. On nechce zlato ani dary, večnú slávu ni toliar drahý, on jediné len od vás chce žiť v láske, úcte, pokore. Vyšujem vám tieto slávne sviatky, Krista Pána narodenie, aby vám dal Pán Boh zdravie, šťastie, hojné boské požehnanie a po smrti v kráľovstve nebeskom obsiahnutie. Vítam ho ja, vítam, peniažky si pýtam. Peniažky nám dajte, s Bohom ostávajte.
Ježiš, Bohu, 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 B